Čím sa zaoberá vaša firma? Naša firma je dovozcom talianskych obkladov a dlažieb od viacerých renomovaných výrobcov Talianska. Na trhu sme už 14 rokov, od roku 1996. A našim klientom poskytujeme komplexné služby v tejto oblasti. Vypracovávame počítačové vizualizácie, návrhy kúpeľní, zohľadňujeme dispozičné riešenie priestorov. Samozrejmosťou je odborné technické poradenstvo. K každému klientovi pristupujeme individuálne podľa jeho požiadaviek. Naše vizualizácie zohľadňujú funkčnosť a všetky detaily. Návrh a cenovú kalkuláciu ušijeme na mieru. Takýto pohľad do vašej kúpeľne vám uľahčí urobiť správne rozhodnutie. Prezentujeme materiály navrhnuté s talianským citom pre krásu s dôrazom na kvalitu. Podobne ako v oblečení, aj štýl obkladov a dlažieb je dnes rozmanitý. Trendy sú v zdanlivom kontraste, minimalizmus a luxus, jemnosť, romantizmus. Obklady a dlažby sú v dizajne prírodných kameňov, mramoru, textilu, kovu a dreva v precíznom prevedení. Vo farbách dominujú metalické odtiene, elegantná biela, čierna, tóny šedej, obľúbená je kombinácia hnedej a vanilkovej, ale aj obklady s výraznou farebnosťou. Aktuálne sú veľkoformátové rektifikované dlažby a obklady s minimálnou špárou, extravagantné dekory, jemné kvetinové motívy, efektné kompozície vytvárajúce tapetové vzory a pôsobivé mozaiky. Prispôsobujete sa aj modným trendom? Áno, sledujeme najnovšie modné trendy a podľa toho aj aktualizujeme našu ponuku. Odporúčam sledovať našu webovú stránku benova.sk.